Popradskí futbalisti pred týždňom zakopli v Bardejove, kde prehrali tesne 0-1. Vedúca dvojica konkurentov však nezaváhala a Orli začali mierne strácať. V sobotu hostili zverenci Mareka Petruša Béčko Žiliny, ktoré z 5. miesta strácalo na Poprad iba 3 body a tak domáci potrebovali tohto súpera zdolať. Druhá futbalová liga mala v sobotu na programe 12. kolo. Domáci Popradčania hostili rezervu Žiliny, ktorá im spoločne so Skalicou šliape na pety. Petrušovci potrebovali odčiniť neúspech z Bardejova a opäť sa pripojiť k vedúcej dvojici. Orli začali aktívne, ale prvú nebezpečnú situáciu musel v 8. minúte riešiť brankár Ján Malec. K strele sa dostal Žilinčan David Kurminovský. V 20. minúte sa po centri Galoviča dostal k hlavičke Dragan Andrič, ale Orli mali v úvode vychýlenú mušku. Mimo Petrášovej brány to lietalo často, ale chýbala presnosť, ako v tomto prípade v 36. minúte, keď strieľal Denis Jančo. Hostia boli o čosi presnejší, ale Malec odolával. V 41. minúte ho poriadne natiahol Miroslav Gono. Diera v obrane Popradu sa objavila v samom závere prvého polčasu a tú Šošoni využili. Lopta sa dostala až k Jakubovi Paurovi a ten mal ľahkú prácu. Druhý polčas začal nervózne a pri jednej zo štandardiek sa dostal do šance Jakub Paur v 61. minúte. Malec musel pohotovo zakročiť. V 65. minúte mal blízko k vyrovnaniu Kamil Zekucia, ale Petráš ho vychytal. Pri následnej dorážke Grešáka už brankár Žiliny nemusel zasahovať. Bielomodrí Orli museli zvýšiť dôraz a tlačili sa viac do brány. Po prudkej lopte do 16 od Grešáka spálil v 70. minúte šancu v malom vápne Enzo Arevalo. V 75. minúte sa na malom priestore zvrtol s loptou opäť Arevalo a brankár Petráš končekmi prstov vyrážal na roh. Popračania zahrávali štandardku v 80. minúte a v spleti hráčov sa dostal ku koncovke Dragan Andrič. Petráš držal naďalej čisté konto. Udržal ho až do konca a tak Poprad prehral s rezervou Žiliny 0-1. Mali sme dobrý vstup do zápasu, dobre sme celkom kombinovali, ale posledná tretina nám nefungovala. Dostali sme sa do vedenia do polčasu a druhý polčas nám to naopak vôbec nefungovalo. Nedostali sme sa do hry, super nás dostal pod tlak, ktorý sme niekedy aj so šťastím ustali. Takže chalani si siali, nebolo to len o lopte dneska to bolo viac menej bez lopty, ale chalani to odjazdili, odmastili, takže ja im za to ďakujem a gratulujem. Žilinčania boli veľmi silní na lopte, kombinačné, behavé, mladé mužstvo. O ich prednostiach sme vedeli, dá sa povedať, že sme to aj celkom slušne organizačne zvládali. Bohužiaľ, v prvom počase sme nepremenili dve sľubné situácie, ktoré mohli skončiť superové bráne. Nakoniec inkasovali sme v posledných sekundách pred odchodom do kabín zbytočne polovlastným gólom. Druhý polčas, ja nemám čo chlapcom vyčítať. Jedine, čo mňa mrzí osobne, je výsledok. V nedeľu 13. októbra pocestujú Popradčania do Šamorína. Ďalší domáci zápas odohrajú netradične v piatok 18. októbra, keď o 16. privítajú Béčko Ružomberka.